Babička by rada prišla. No a ešte tu máme jedného ocka s babetkom. Nech sa páči. Toto babetko ste ešte nevideli. Tak to bolo prekvapenie, čo? No, dobre. Tak to stalo za to, aby ste tie dve pesničky odspievali. Tak. Takže ja vám ich chcem predstaviť. Toto malé dievčatko sa volá Lilienka Naďová. Dobre? Jak jej hovoríte? Lili. Dobre, takže to bude Lili. A toto zase bude Zorka. Zorka Horvajová. Ty hovoríte Zorka? Zatiaľ ešte jej prezývku nenašli. Tak sa tešíme z toho, že ste prišli a že ste babetka priniesli, aby sme v dnešný sobotný deň ich privítali a tiež sa za ne pomodlili. A v písme svetom je taký jeden zaujímavý príbeh. A príbeh síce je to o chlapčekovi, ale ja bych to vzťahol aj na dievčatka, pretože to je vlastne o deťoch. A tam je napísané, že keď sa mal narodiť jeden chlapček, tak ľudia, ktorí o tom počuli, si kladli otázku, čím len bude, čo z neho vyrastie. A to je otázka, ktorú si každá maminka kladie, čo z toho vyrastie. A ja vám chcem povedať, Janko, aj otcovia si to kladú a verím, že aj tvoja manželka si to kladie. Čo z toho raz vyrastie? A ja keď vidím, ako moje vyrástli, tak si hovorím, no toto by ma nenapadlo, že z toho vyrastie a ono vám to vyrastie priamo pred očami. A tak vám chcem povedať, že v slove Božom ale je ďalej napísané, že ruka Pánova bola s ním a chlapček mocnel, rástol v duchu a Pán sa k nemu priznával. Ja si prajem, aby aj k týmto našim dievčatkám Pán Boh sa priznával, aby oni mocneli v duchu, tam sa ešte jedno ozýva. Áno. Pozvíme aj to tretie bábätko. Poďte aj vy k nám. Poďte, lebo dnes máme ešte ďalšie bábätko. Tak nám ho ešte predstavte, aby sme aj jeho poznali. To je Andrej. Andrej a Janka tiež ako predstavníca bratrania z budúcnosti. My sa niekde poznáme. Dobre. Dobre. Tak dnes máme tri krásne detičky. A tak sa chceme dnes modliť teda za Lilien, za Zorku a tiež aj za Andrejka. Voláte ho? Andrej. Dobre. No, ja budem mať teraz jeden veľký problém a ten veľký problém je v tom, že asi poprosím rodičov, aby oni tie detičky si podržali, pretože s 3 deťmi, aby som to už nezvládol, s 2 ešte, hej. Ale s 3 bych to nezvládol. Dobre? Takže ja vás poprosím, poďte tuto takto do stredu s babetkami. Tatinkovia to vedia dobre. Tak, ja by som vás chcel všetkých poprosiť, aby sme povstali a ja by som sa chcel modliť za deti. Takže budeme sa za Lilien, za Zorku a tiež aj za Andrejka modliť spolu. Pane Bože, ja Ti ďakujem za to, že Si dávaš do nášho života radostné chvíle. Ďakujem Ti za to, že si požehnal rodičom, že sa im mohli narodiť takéto krásne deti. Ja Ti ďakujem za to, že si požehnal mamičky, že si im dal zdravie, že si im dal silu, aby ich mohli priviesť na svet. Ďakujem Ti za to, že Ty si bol s nimi a my si uvedomujeme, Pane Bože, že Ty si ten, ktorý sa staráš o potreby každého jedného z nás a tiež, keď si kladieme tú otázku, čo z tých detí vyrastie, tak, Pane Ježišu, Ty si ten, ktorý to dopredu vidíš. Chceme ťa prosiť, aby mohli vyrastať v Tvojej cti a sláve a tiež k radosti rodičov. Prosíme, aby si ich požehnal, aby si požehnal každú mamku, ocka, aby vedeli deťom venovať čas, ale aby si deťom tiež dal zdravie, silu a radosť,
aby keď vyrastú, boli tebe na radosť a tebe na slávu. A tak ťa prosím, aby si každé z nich požehnal, tak ako ty si to zaslúbil. Amen. Dobre. Tak a teraz ešte je tu nejaká príležitosť. Áno. Takže tebe ako mužovi, keď si zatiaľa nemám, ale keď sa potom sa neveríš, veľmi rozumieš, ale ešte rozumieš ešte viac. Janko dostal knihu Túžba ženy, takže to je dôležité. Sme rada také slušné. Takže ja vám chcem poprieť. Maminka, buď statočná, znášaj to, není to rehola, je to radosť. Ľudko, buď dobrý tato a ty rob radosť maminke. Aj otcovi. Aj vám. Držte to statočne, vychovávajte to, nech vám to radosť robí. Ja niečo aj tebe a tiež aj pani manželke. Dobre? Aby ste mali radosť detičiek. Tak. Teraz sa všetci ešte pofoďte. Lebo to je slávnosť, to musí byť zajtra na internete. Dobre. No, kvety do rúk deťom nedávajte, lebo to zjedia. Dobre. Takže ďakujeme vám. Tešíme sa spolu s vami. Veríme, že vám Pán Boh bude požehnávať. To je taký zvláštny sprievod, svadobný sprievod. Kto to je? Lenková.